keď maluje matematika. Pozorne si pozrite tieto obrázky a porozmýšľajte, kto je ich autorom. Vincent van Gogh, je to byzantská mozaika, je toto pointilistický autoportrét Serata, Pablo Picasso. Kto vytvoril tieto obrazy, keď nám chýba to najpodstatnejšie? Autor. Píše sa rok 2020 a je to presne 130 rokov od smrti Vincenta van Gogha. Kto teda premaľoval fotografiu z roku 2020 jeho rukou? Naučme to počítač. V roku 1980 japonský profesor Fukushima vymyslel veľmi zaujímavú vec. Rozhodol sa, že naučí počítač rozoznávať cifry písané ľudskou rukou. Viete, už to nebudú musieť robiť tety na pošte, ale bude to skenovať počítač a rozlíši, aké je poštové smerovacie číslo. Myslíte, že sa mu to podarilo? Profesor Fukushima sa inšpiroval ľudským mozgom. Vymyslel niečo, čo sa na neho veľmi podobá. Je to neurónová sieť. Malo to však jeden háčik. Jeho geniálny softver predbehol existujúci hardver. Muselo prejsť niekoľko desiatok rokov, aby sme počítač naučili rozlíšiť, či je na obrázku mačka alebo pes. Neurónová sieť dnes dokáže aj toto. Premaľovať fotografiu štýle a rukou Vincenta van Gogha. Toto nie je filter. Neurónová sieť v aplikácii GoArt v reálnom čase premaľuje vašu fotografiu. Je to zábava. Je to zábava? Ak dnes dokáže neurónová sieť toto, zajtra rozlíšli v reálnom čase farbu na semafóre, zaregistruje babičku prechádzajúcu cez prechod a bude riadiť vaše autonómne auto. Bolo by fajn, aby sme sa o nej niečo naučili. A tak som si pre vás pripravila týchto 6, dúfam, že zaujímavých a rôznorodých úloh. Tak poďme na to. Stiahnite si aplikáciu GoArt a vyskúšajte možnosti, ktoré ponúka. Poznáte všetky použité výtvarné štýly a umelecké smery? Čo vidíte na obrázku? Táto malinká, drobná vec inšpiruje a inšpirovala vedcov už pradávno k vytvoreniu systému, ktorý dnes používame. Zistite, čo je na obrázku a čo je to súčasťou. Ľudský mozog s hmotnosťou 1,5 kg sa svojou kapacitou blíži k 1 petabajtu. Koľko bežných externých diskov by sme potrebovali na dosiahnutie tejto kapacity? Skúste vypočítať aj ich hmotnosť. Bolo by to 1,5 kg? Hardware konečne dobehol software. Zistite, aké sú parametre najlepších súčasných procesorov. Koľko nanometrov je medzi tranzistormi? Čím bol Vincent van Gogh jedinečný? Je možné, aby ho nahradila aplikácia? Uvažujte. Čo všetko dnes dokáže neurónová sieť? Kde a ako sa využíva? Má riziká? Nahradí raz ľudí? Sľúbila som 6 otázok. A toto je priestor na tie vaše. Verím, že vás niečo dobré a zaujímavé napadlo, čo by inšpirovalo aj ostatných a budem rada, keď mi o tom napíšete. Prípadne si na Facebooku pozriete aj náš úžasný projekt Laboratorium. Aj na toto nám je matematika.